Kedy skrsla tá prvotná myšlienka organizovania takejto akcie? Hlavný význam tejto akcie je, aby vlastne kocky a hlavolamy a Rubikové kocky sa dostali do povedomia, pretože na Slovensku je to málo populárne. Je to veľmi zaujímavý svet logiky. Hlavným cieľom je, aby to zaujalo deti, aby nesedeli celé dni pri počítačoch alebo pri tabletoch, pri rozprávkach, aby si rozvíjali vlastne myslenie a také kognitívne schopnosti. Vymyslel ju v roku 1973, patentoval si ju v roku 1974. Ako ste sa vy ako osoba dostali k Rubikovej kocke? Pre nejakými 10 rokmi som našiel v skrini otcovu starú Rubikovú kocku, ktorá ešte zasekávala a vlastne už mala svoje, tak povediať, za sebou. A vtedy som vlastne objavil tento svet, že takéto niečo existuje, takéto niečo bolo. Začal som si o tom zisťovať, že bolo to veľmi populárne a začal som hľadať na internete potom neskôr. Kúpil som si vlastnú Rubikovú kocku a potom som vlastne objavoval, že existujú rôzne typy, rôzne tvary, rôzne aj iné materiály a že je toho strašne veľa a je to veľmi zaujímavé. Takže vlastne začal som sa tomu venovať a vlastne som zozbieral takúto zbierku. Aký je momentálny počet vašej zbierky kociek? Je to cez 200 kusov a konkrétny počet sa dozvieme práve dnes a pokúsime sa o zápis do knihy slovenských rekordov. Momentálne mám citový vzťah vlastne k Rubikovej kocke Rubik Mirror a k Rubikovej kocke pre nevidiacich, pretože strácam postupne zrak a vlastne toto sú už jediné kocky, ktoré môžem skladať. Lebo sú to vlastne špeciálne kocky, kde pri tej Rubikovej kocke pre nevidiacich na každej strane sú rôzne výstupky, či skladajú sa podľa hmatu. Aký je váš momentálny počet vašej zbierky hlavolamov v rámci České republiky? Mám na 7000 hlavolamů z celého světa, což patří k největším sbírkám jak v Čechách, tak ve střední Evropě. První hlavolam jsem dostal od svého dědy, což znamená v nějakých 4-5 letech. Postupně jsem objevoval, že existuje hodně hlavolamů, které neumím vyřešit, takže jsem je začal sbírat, takže je uměl vyřešit. A momentálně ta sbírka má 7000 hlavolamů, které umím vyřešit a 200, které stále ještě řeším, takže hledám nové výzvy a nové problémy, které mám vyřešit. Na první turnaji jsem byl pouze sám, nyní je problém se na turnaje dostat, protože se vypisuje okolo 100 míst a ta je zaplněná během pár minut, takže jsem rád, že spousta lidí se k tomu začíná vracet a zvláště, že přichází ta mladá generace, která chce skládat, řešit hlavolamy a vracet se k hlavolamům našich otců a dědů. Podujatie Rubiková kocka na 100 spôsobov splnilo svoj účel a zožalo obrovský úspech. V meste Podzoborom sa do slovenskej knihy rekordov zapísali hneď 3 prvenstvá. Z Nitry pre Update TV Kristýna Kováčová.